Ahojte priatelia, takže dneska som sa rozhodol, že vám ukážem v tomto videu, ako som si spravil takúto srandičku. Pozrite sa na to. Sa pod to. Takže, takto to mám už predchystané. Tu je ledková lišta. Chytená je tu jednou páskou sťahovaciou, druhou, treťou a tuto je štvrtou. Tuto sú pridelené ledky kvôli tomu, aby efekt išiel zo stredu na boky, aby sa posúval, to vám tiež ukážem. Čiže zo stredu ide kábel, tu je vývod na kraji. Tak kvôli tomu smeru, to sa tiež ešte teraz zapojí, ukážem ako čo. Je to ťahané takto pod platníkom a takto sem a potom je to zapojené na ledkovú lištu. No dobre, tak poďme na to.